skutočnej udalosti. Mám natáčať video, keď som šiel prvýkrát. Toto bude tiež podobné. Dobre. Nie, ja som ich dal dole. Predsadzate do novej jazdy. No dobre. Odprejskni, hajzle. Dobre, pani sa to nechá, hej. No, ty hej. Nohy do pluhu, pluhuj. Nohy do pluhu. Veď on nevie, čo je to pluh, na čo mu to nevysvetľuješ. Ty kokot, mlandravý pojebaný. Martin, daj si nohy do Véčka a pusti sa najskôr do šikma.